Takže na pripomenutie, kto by chcel tombolu, nejaké 2 milé mladé šličky sa tu už motajú medzi vami, mali by mať na prstníku alebo niekde v tých miestach označené tombola, aspoň tak tomu bývalo po minulé roky, takže nech sa páči, od nich si môžete kúpiť lístoček, na základe ktorého sa potom môžeme dohodnúť na nejakú finančnú sumu a ja to číselko skrátka od niekiaľ prečítam. Nie, vytiahne sa od niekiaľ. Sedí sám a nikdo nemá tolik sil, aby ho ničím urazil. Jenom pro něj je si víno. Smútok zavládne ihrišti. 13,77, to bol výsledný, nie, repem, aha. 13,93, to bol pravý a 13,77, to bol ten, ktorý som povedal predtým a ľavý. Takže ešte raz výsledný 13,93, aby som niekoho nedobil viac ako seba. To bola zbora muži, celkom im to šlo. Celkom dosť dobre by som povedal. Teraz čo? Teraz Ladce. Po nech Zumba Bobrovček, ale v prípade sa usadí, posadí, postaví. No a bez dôvodu bez dneska v kategórii muži Zbora. Čas 13,93. Takže aj prvenstvo v mužskej kategórii, aj prvenstvo v kategórii najrýchlejší prúd. Zbore dneska vyššie.